Čauko ľudia, tak je to druhý deň, práve som vstal a nejak som v podstate zaspal, takže musím sa dopraviť sám do Žiliny. Nepípla mi proste správa od Rozia, tak som nejak proste zaspal a teraz vlastne čakám na taxík a pôjdem teda do Žiliny. Ide sa to dokopy a užite si ďalší deň tohto natáčania. Ešte som chcel povedať to, že teraz sa napríklad tiež skoro stávam. Ale stávam s tým pocitom, že idem na natáčanie klipu a úplne sa cítim v pohode. Ale keď by som podľa mňa stával na prax, tak by som bol strašne rozbitý, si myslím. Takže asi niečo na tom bude, iba to som chcel. Taxi. A majú celkom pohodičké ceny, tu sú dostupní veľmi často. Ak ste v Martine, Mapa Taxi, volaj. Už som v Žiline, akurát ma teraz doviedol taxi. Bola to super jazda, už som si naplno. Teraz už som pri tom námestí, kde by som mal byť. Ak niekoho nájdem, budem šťastný. Takže idem ich pohľadať a hneď sa vám ozujem, až sa budem na papa, lebo som aj nestihol, lebo taxík prišiel. Veľmi na čas. I'm watching all the clocks, but the talk of the ticking hand stop for you. I'll write the plot for you, but won't implement an ending. My eyes are realizing what I'm witnessing is... Všetko to bolo v hlave. Všetko som to naplánoval. Dobre, dobre, Braško, ja ti verím. Let me recollect myself. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinion, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Ako sa cítiš? Vynikajú. Demex, ako sa v tom cítiš? Čo on teraz, klobuku alebo... No celkovo v tom, nie je ti v tom teplo? V tom to nie, akurát. Taká deka ináč, čo má iba vystri, to je koberec vlastne. A prečo oni to nosia, hej? Oni to nosia, že tak. Mike's about to blow though. Tell me something that I don't know. With the crowd bouncing like bogles. You can come on the tour bus, just please no photos. Up there I like Somo. Cause we be going off on the off nights. Nie, prečo si mi to spravil? I've been on every single song I put my pen on now. They don't know. Or maybe they starting to. Cause I work so hard that it's hard to lose. Top spot, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Cause if winning is a habit, then I've been an addict. Every night is cinematic. When you roll with us, and we won't live forever. But I will remember when I met you in the summer. Hey, hey, hey. Magnifik. Po 5000. Počkaj, pomaly, preboha, to je rýchle. Čiže... Nie, on sa chcel hýbať, vieš? Ale ja idem naopak. Počkaj, dáš si one, že bum. A potom si zatlačíš tu. Tu. A proste, že bum. Boli sme teraz asi najviac na epickejšie zmrzlenie. Pozrite, to sú že tri kopčeky a je to proste... To nezjem ani. Čaute, práve sme dorazili už do Extrém parku. Ideme tu točiť ďalšiu časť videoklipu. Ideme sa to teraz pozrieť tunak, takže vidíme sa. Mi nehali za zaparkované auto, ja to nechápem, prečo mi toto robia. Ach, a to je tá Audi, na ktorú som vlastne vyhral. Audi si vyberiem. Mi to darovať Audi. Ako sa cíti na dnešnom natáčaní? Dobre.
Vynikajúco, vynikajúco. Výborné, úplne. Je to naša práca, čiže tešíme sa spolu so všetkými, Soničko. Že môžeme sa zúčastňovať na takýchto akciách. A nemusíš byť taký to je jeho vlog osobný. Čakaj, nemusí byť taký osobný. Ja len pozerám, vieš. Ono, vieš. A to je neslušný chlapec, to je, ktorý sa na ňu vlogu. Trošku tu ťa zapojím do toho vlogu. Vieš to? No, pohovor nám niečo o sebe. No, ale teraz ty musíš hovoriť, nie otázky. No, čiže dobre, ja ti dám teraz otázočku. Ako dlho tancuješ, kamarát? Tancujem 11 rokov. 11 rokov? 11 rokov, bráško. Ja som si myslel, že ty máš 11 rokov. Vieš, čo som skúšal na tých kolotočoch? Tam proste je ten hrad, ano. A ja som proste vravel, že však mám 12 rokov, však pozrite, ale že nemám. Si koko, nepustil ma tam proste. Chcel som vás tam zobrať proste. A chcel som vás tam zobrať proste, že však sme sa skamarátili. Ideme tam teraz. To je môj prvý zásah do nejakého vlogu. To je Lukas. Seva! Takzvaný Snežienka, ho voláme. Alebo Edvi. Cigán! Edward z Twilightu. To je naša princezna. Hej. Nikomu sme nikdy nepovedali, že je gej, ale nie je gej. Tak to oficiálne teraz, môžeme to už povedať. A tu je konečne nižší človek ako ja. Nižší! Prvýkrát nižší človek ako ja! Ja prv volajú krpec, vieš, lebo som najnižší zo skupiny, vieš. Teraz to volá krpec, ja to volám tý hadmaný. Hadmaný. Ale had je veľký. Ďakujem ti veľmi, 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 veľmi pekne, že si ma zakopinoval do svojho vlogu. Určite dá som už odber, ale aj vy odber. A chystám sa taktiež na vlogy. Od septembra. The Gentleman. Je momentálne strašne veľmi neskoro. A akurát už sme boli ešte zaviesť pár ľudí. Teraz sa vraciame zase na miesto, kde sme boli všetci. No a už pojeme všetci domov. Som strašne rozbitý, tak som si povedal, že natočím to teraz, kým mám ešte energiu. Moje pocity, chcel by som vám povedať, bol to pre mňa fakt neuveriteľný zážitok. A ten klip proste, je to niečo asi, mám z toho asi proste strašne dobré pocity a ja sa tak teším na vaše reakcie na ten klip, proste to bude fakt bomba. A ešte dlho budem spomínať na toto, bol tam Silvester, bol tam Ohňostroj, však všetko to, čo ste videli, proste som sa úplne cítil inde ako nejako na Slovensku, úplne nejaké dovolenke. Kokšo, a tie auta. Ak sa ma tento vlog páčil, nezabudni hodiť like, určite ma poteší pozitívny komentár a keď pozieraš toto videjko, tak sa vôbec nenahnevam, veľmi mi pomôžeš a po maturite už idem do toho naplno, môžeš čakať o mnoho viac takýchto videok, teda dúfam, že budú takéto ďalšie videjka. To už je fakt všetko a čauko. Tukutukutuuu.